Rozmýšľam, že ako vás navnadiť na túto tému, aby sme možno na úvod začali tak trošku zľahšie. Viete, ja poviem jednu vec, že ako lajk, máme tu odborníkov, ale ako lajk, ja si myslím, že základný problém nastal niekde tam, keď jednoducho sa porušila rovnováha. A poviem vám to napríklad, že, že zkrátka boli časy, keď tu bola príroda, my sme sa vyčlenili a tak to malo ostať. Že my nelezeme veľmi tam, oni nám nelezú veľmi sem. Začnem tým druhým prípadom. Oni nám nelezu veľmi sem. Uh, neviem, aj vy niekedy máte pocit, že ste v meste a zrazu pozeráte na tie zvieratá a vravíte si, čo sa tu rozťahujú? <tým> neviem, zažili ste to, že, že ideš po ulici a zrazu pozeráš a ten holub sa tam špatiruje, aké by mu to roky patrilo. Videli ste to? Normálne, že aj neviem, čo oni majú zled nejakých veteránov, ale to nemá nohu, jeden druhý nemá krídlo. Hej, to sú... Proste, a ty zaflekuješ na prechode a on sa ešte otočí, že... Haló. A ja som normálne ostal z toho šokovaný, lebo si vravím, že to predsa nemôžu myslieť vážne. Hej, akože, ja vám poviem jednu vec, tam sa stal jeden veľký problém. Oni totiž to zacítili, že my už pre nich nie sme, teda že oni už pre nás nie sú vábiví ako potrava. Viete, že oni zrazu pochopili, že sú z obliga. A mne to tak že akože, Trochu som na tým rozmýšľal, že, kde, že v čom to je, že kto rozšíril tú fámu, že roznášajú choroby a všetky tie veci. Je nejaká holubia, lobby alebo niekto. Akože. A my zrazu sme sa ositli v situácii, že si s nimi nevieme rady. Hej, ja som aj teraz, keď som pozeral tie programy primátorov, som hľadal, že kto vyrieši holubiu otázku v meste, nikto to nemal v programe. Ale mňa napadla taká vec a chcem na vás apelovať. Viete, my im len musíme vrátiť tým holubom ten vnútorný, vnútorný pocit, že sú stále hre pokiaľ ide o náš jedálniček. Keďže, keď sa tak prechádzaš po tom meste, občas si len tak mrkni na toho holuba a no musí ho tak lačne premeraj a mľaskni. Keďže, on tak sa vydesia na chvíľu, že, že, dajú si potom to meské holubie zastupiteľstvo niekde a budú si hovoriť, že počujte, aj vy ste to zakytili, taká zmena atmosférie. Tak, tak akože počujete, trošku zjemníme tie provokácie, už nekaďme na tie autá. Takže akože tie sochy tiež by sme mohli Normálne, že by sme to tam vrátili späť. A potom by sme mohli zapracovať aj na tej druhej strane, že sa prestaneme my tlačiť tam, kam my nemáme. Lebo viete napríklad, zoberte si, neviem, minule som išiel po diálnici a bral som tam takú tú značku, že pozor, jeleň. A ja si dám, to je zle. Tá značka by mala byť otočená do lesa a tam by malo byť, že pozor, človek. Hej? Lebo úprimne ako, že robíme toto my, stojím ja niekde v lese za stromom hej, a čakám, kedy budem môcť skočiť jeleňovi do cesty. Proste, hej, aby som ho vyhodil z konceptu, alebo... Nerobíme to, hej. A ja si myslím, že tie jelene priatelia, oni tam nechodia zo srandy. To není, že on je taký blbý, že nevieš sa pozrieť do ľava. oni tiež niekedy taký jeleň má toho dosť, hej. Buď ho nechala srná, proste sused mu nasadil pár rohy, proste, vieš, akože... A chudák tam príde a povedzme si, že on nemusí skončiť pod kolesami môjho auta. Na čo máme poľovníkov? Vybaví ťa život, prídi pod najbližší. Posed, zakrič mu, hej, bracho! <sík> jeden výstrel, vybavené. Je len spokojný polovník, tiež zalovil za, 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 za si. A cesty, cesty sú v pohode. A najhoršie na tom celom je, že ešte aj v tom v dopravnom servise to zle hlásia, lebo neviem, či ste to zažili, mňa to ako šofera vždy rozhodí, keď idem. A hlásia mi, že na R2, smerom na plešivec, v protichod, v protiopačnom smere sa premáva jeleň. Zbadáte ho v poslednej chvíli. Čo je s tou informáciou? Hej? Čo už ja, keď ho zbadám v poslednej chvíli? To ani na pozdrav. Hej? To už je, že dovi dopo. Keby aspoň v predposlednej chvíli. Rozumieš, že... Máme šancu dať čo vymyslieť, ale ani to neslúži ako polachčajúca okolnosť na súde, lebo povedia, čo ste nevedeli v poslednej chvíli. Máte na to svetko, ktorým, zelená vlna hlásila aj. Máte to nahráte nemám. Proste, to, toto, sú, toto sú tie veci a problém je, aby som to teda nejak zhrnul, že ja si myslím, že my sa musíme začať zaoberať touto témou.